opäť ste v podobnej pozícii ako v zápase s Radnikom. Prvý zápas ste prehrali 0-2. Čo treba spraviť lepšie ako v Bulharsku, aby ste ten zápas znova dokázali zvrátiť? Tak určite asi premieňať šance a dávať góly. A musíme hlavne na nich vybehnúť, tak sme vybehli na Radník a dúfam, že sa to podarí. Určite sa budete spoliehať znova aj na nejakú podporu z tribún, keby si mohol fanúšikov pozvať nejako, čo by si povedal? Tak určite ich budeme potrebovať, tak jak nás pozbudili na každom domácom zápase. A budeme radi, keď prídu v čo najväčšom počte. V čom bol naopak Lokomotiv taký nebezpečný? Lebo dali dva góly z penált tam v Bulharsku, ale na čo si treba dávať pozor teraz doma? Tak mali tie dobre tú rýchlu prechodovú fázu do útoku a boli nebezpeční v tých krídelných priestoroch. Dobre, a ako to treba zlomiť, povedzme, okrem toho teda, že budete premieňať šance ako minulý týždeň, čo treba možno spraviť ako nadstavu, čo sa týka toho výkonu? Tak byť agresívnejší a byť taký súdržný.